Tak jak začneme? Svetlo máš dobre, pekný som. OK. Really difficult day today for the Steelers. We've struggled a hell of a lot. However, atmosphere is amazing. Opäť ďalší nádherný turnaj a každoročne sa radi zúčastníme. Náš tým, už sme nejakí tí veteráni, nejaký ten vekový priemer tam narastol a na konci dňa si dáme to pivko, športu zdar a ahojte. You know, it's been a fantastic tournament. Every year the tournament gets better and better, and you know we lost to a great team in the third place game. We come back next year harder and harder. We've had a great day. It's a brilliant tournament. Seeing all the people is absolutely fantastic. We've loved it. We hope to be invited back next year. Tak máme ďalší turnaj za sebou. Intenzita dneska bola, dobrý turnaj, veľmi dobrý hokejbal a zase tešíme sa o rok na ďalší. Zišla sa tu dobrá partia, veľmi kvalitné týmy. Kvalita tohto turnaja sa každým rokom zvyšuje. Myslím si, že je to vhodná príležitosť pre akýkoľvek tým sa prihlásiť aj počas budúcich rokov. Turnaj bol super, zahrali sme si, stretli sme sa, dobrá partia. Brali sme to najskôr ako výlet a taký zážitok, ale podarilo sa nám vyhrať a dokázali sme, že dobrá partia dokáže vyhrať veľké veci. Today's tournament, really good, it's a really great atmosphere. All the teams were well behaved, a couple odd bits, but hockey end of the day. Really great tournament, really great atmosphere. Rybka and Rado, really great hosts, really know how to put on a show and really looking forward to coming back next year. Winter Cup 2026 je úspešne za nami. Sme veľmi radi za veľmi vysokú a kvalitnú účasť, ktorú podporili aj chlapci zo Slovenska. Ďakujeme všetkým zúčastneným partnerom a sponzorom, ktorí boli ochotní prispieť a pomôcť na to, aby tento ročník mohol odštartovať a takto úspešne aj skončiť. Dúfam, že sa vidíme o rok v roku 2027. Ďakujem. Ďakujem. Čau.